Je pondelok 10.10. Sledujete krátke správy po slovensky. Vitajte. Vláda pokračuje vo zveľaďovaní cestnej dopravy. Dnes bola daná do prevádzky zrekonštruovaná cesta medzi Novým Pazarom a Tutinom, ktorá má dĺžku 20,5 kilometra a cesta bola dnes otvorená za prítomnosti prezidenta Alexandra Vučiča. Ako povedal, na opravu cesty bolo vyčlenených 24 miliónov eur. Financie štát zabezpečil z tureckého úveru s úrokovou sadzbou 2,5%. Prezidentovi spoločnosť robili aj turecký veľvyslanec v Srbsku Chami Aksoj, minister stavebníctva Tomislav Momirovič a ďalší vysokí predstavitelia Srbska aj Turecka. Vučić sa presvedčil aj o úspešnej rekonštrukcii cesty medzi Pazarištom a kláštorom Sopočany a vynovenom úseku lokálnej cesty Pridvorica Deviči. V Ženeve dnes prebiehalo 73. zasadnutie výkonného výboru programu Vysokého komisára UNHCR. Na schôdzi sa zúčastnil aj minister zahraničia Nikola Selaković, ktorý zdôraznil, že Srbsko je jednou z krajín s najväčším počtom interne presídlených osôb v Európe a jednou z piatich krajín s dlhoročnou utečeneckou krízou. V nej prekonávaní nám veľkú pomoc poskytuje práve UNHCR, za čo Selaković verejne poďakoval a poukázal najmä na úspešnú realizáciu regionálneho bytového programu pre utečencov, v rámci ktorého nový domov získalo 6 500 rodín. Hovoril aj o nepretržitej starostlivosti o migrantov a spresnil, že momentálne sa v Srbsku v záchytných strediskách nachádza asi 6 000 migrantov. V sobotu večer bola staropazovská divadelná sála plná. Ako v hľadisku, odkiaľ sa ozýval veľký potlesk, tak aj na javisku, odkiaľ znel detský spev talentovaných žiakov. Nina Obradovičová, žiačka 4. ročníka základnej školy Veri Miščevičovej z Belegišu, je nositeľkou Grand Prix odmeny za najsolistu na 20. festivale detských skladieb v Starej Pazove Mini Tiny Fest. Kým si Mária Grbičová a Milan Bzovský zo základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka v duete vyspievali prvú cenu v Tiny vekovej skupine. Naozaj som sa nenazdala, že budeme mať akože toto prvé miesto. Toto bolo akože veľmi námahavé. Veľmi som mala trému, ale teraz som nejako šťastná. Tak neviem vyjadriť svoj pocit teraz. Vy ste dvaja už spolu spievali, že? Áno. V roku 2021 spievali sme pesmu Ľubav nezná granic. Na 20. jubilejnom festivale bolo 20 súťažiacich skladieb a odborná porota s predsedom a umeleckým riaditeľom festivalu Jovanom Adamovým udelila okrem druhých a tretích cien v mini a tiny vekovej skupine aj špeciálne uznania. Všetkým súťažiacim Šmelíkovej školy, ktorý ich pripravala profesorka hudobnej kultúry Andrea Dvornická-Machová, sa dostali uznania. V mini skupine si dueta Angela Častek a Mila Petričová, ako aj Lea Jašová a Anita Bogdanovičová vyspievali druhú, totiž tretiu cenu. Super bolo, výborne, mne sa veľmi páči, aj veľmi sa mi páči, že som dostala druhé miesto. Nemala som trebu, keď sme mali ísť spievať, ale teraz, keď mali vybrať, kto bude prvo, druhé, tretie, som mala baš trému. Keď sme spievali, som nemala trému, ale keď už bolo, že kto ktorú nagradu dostane, som sa už trocha mala trému, aj keď vravili naše mene, som sa obradovala. Festival otvoril George Radinovič, predseda obce Stará Pazova, ktorá je generálnym patrónom a organizátorom je Stredisko pre kultúru Stará Pazova. Na začiatku si všetci spomenuli na dlhoročného moderátora Miňu Subotu a tohtoročné podujatie moderoval Báne Rosič. V revuálnej časti vystúpil Nikola Vujnovič z Vojky, minuloročný nositeľ Grand Prix ceny a špeciálnym hosťom bol herec Nikola Boda Ninkovič. Na 17. medzinárodnom festivale Maleševo spieva a tancuje 2022 v meste Mikrevo v Bulharsku, ktorý je súťažného charakteru, súbor kultúrno-umeleckého spolku Mladosť z Novej Pazovy získal prvé miesto v kategórii dospelých. Festival trval 3 dni od 8. do 10. októbra a predstavilo sa tu 107 súborov z Poľska, Turecka, Ukrajiny, Čiernej hory, Srbska, Macedónska a Bulharska, pričom Novopazovčania boli jediní predstavitelia zo Srbska.
Česka. Predviedli 6 choreografií, v ktorých ukázali časť folklórnej tvorby a kultúrneho dedičstva Srbska. Toto je štvrtýkrát, čo sa kultúrno-umelecký súbor Mladosť zúčastnil na spomínanom festivale, kde v roku 2006 získal rovnako ako teraz prvé miesto a v rokoch 2007 a 2008 si odniesli druhé a tretie miesto. V predsále Staropazovského divadla bola slávnostne otvorená 18. obecná prehliadka výtvarnej tvorby členov Zväzu ochotníkov obce Stará Pazova. Na prehliadke sa zúčastnilo 39 autorov, ktorí vystavujú spolu 59 diel. Selektorom výstavy bol akademický maliar a odborný spolupracovník pre výtvarné umenie Strediska kultúry Stará Pazova Marian Karavla. Na tejto prehliadke boli odmenení Zorica Opavská, ktorá získala tretie miesto za akryl na plátne, druhá cena patrí Liliane Lajovičovej Marinkovej za pastel a prvé miesto získal Dragomír Aleksič za sochu v dreve. Odmeny udelil tajomník Zväzu ochotníkov obce Stará Pazova Petar Neranžič a o prehliadke a autoroch niekoľko slov povedala predsednička správnej rady Zväzu ochotníkov Andelka Mali. V rámci programu odzneli aj recitácie v podaní Petra Babiča a Lori Meršakovej. 20 skupín cez víkend súťažilo vo varení rybacej polievky pred reštauráciou Priča v Nových Bánovciach. Celodenné kamarátenie pri kotlíkoch prilákalo do Bánoviec mnoho majstrov kuchárov z Borče, Sriemskych Karloviec, Nového Sadu, Šajkaša, ako aj domácich Bánovčanov. Najlepšiu rybacú polievku uvarili dve skupiny zo Šajkaša, ktoré si podelili prvé a druhé miesto pod vedením Sašu Cvikiča a Milivoja Milivojeviča. Tretie miesto získal kuchársky tím Kapitálci z Nových Bánoviec na čele so Zdravkom Jankovičom. V rámci podujatia sa pokračovalo aj s tzv. Memoriálom Miky Savič, ktorý sa od roku 2016 koná na znak spomienky na Novobánovčana, ktorý veľakrát po širom Srbsku získaval ocenenia na podobných súťažiach. Podujatie podporili obec Stará Pazova, turistická organizácia a miestne spoločenstvo Nové Bánovce, ako aj veľký počet sponzorov. Od dnes až do piatka 14. októbra na Starej evanjelickej fare v Starej Pazove prebieha tradičný jesenný second-hand bazar v organizácii oltárneho krúžku žien Tabita. Minulý týždeň sa zrealizovala zbierka a počas celého tohto týždňa je na programe predaj. V ponuke sú dámske, pánske aj detské odevy, obuv a rôzne doplnky do domácnosti. Bazár je otvorený denne od 14. do 19. hodiny a ceny sú priaznivé nízke. Pozvánka do kina, tak ako dnes aj zajtra, sa v Starej Pazove v kine premietajú dva filmy. O 18. hodine je to animovaný film pre deti Finikové dobrodružstva o chlpatých príšerkách, ktoré môžete vidieť len ak máte náramok z ich srsti. O 20. hodine je na programe film Avatar 1. Vstupné na filmy je 350 dinárov. Podľa oznámenia z elektrodistribúcie zajtra 11. októbra v Novej Pazove nebude v čase od 9. do 10.30 elektrický prúd v uliciach Omladinska od začiatku po číslo 19 a 28, Sáve Kovačeviča, Vere Miščevič, Despota Stefana Lazareviča od čísla 70 a 75 do konca a ešte ulica Sone Marinkovič od čísla 38 a 67 do konca ulice. Mladá mužská reprezentácia Srbska vo veku do 23 rokov v basketbale 3x3 získala na svetových majstrovstvách v Bukurešti striebornú medailu. Včera večer srbskí hráči prehrali s Poľskom len o jeden bod 20-21. Náš tým viedol počas celého zápasu, ale v závere im chýbalo trochu šťastia a koncentrácie. Srbsko predtým zvíťazilo nad Katarom, Kazachstanom, Izraelom, Nemeckom, Japonskom a Francúzskom. V mladom mužskom týme zo Srbska boli aj starobanovčania Nikola Kovačevič a Miloš Antič. Volejbalistky jednoty ľahko vyhrali nad Klekom zo Zreňaninu v 8-finále Pohára Srbska výsledkom 3-0 po setoch 25-14, 25-13 a 25-6 a prebojovali sa do štvrťfinále tejto domácej súťaže. Čo sa týka volejbalistiek Omladinca z Nových Bánoviec, v stredu v 8-finále si zahrajú proti Červenej hviezde z Belehradu.
Hádzanárky mladosti z Novej Pazovy sú príjemným prekvapením v doterajšej časti ženskej Arkus ligy. Tým Slavka Krňajú má na svojom konte 3 víťazstvá, medzi inými aj nad šampiónkami z Indie, a posledný krát zvíťazili nad Kikindou 39-25. Dnes večer o 19:00 hrajú ďalší zápas proti skupine Nice z Nišu. A ešte futbal. V 9. kole srbskej ligy skupina Vojvodina v obecnom derby Podunavac Belegiša prekvapil 1-2 zo Starej Pazovy a premohol ju výsledkom 1-0. Omladinac remizoval v Bačkej Palanke s družstvom OFK Bačka 0-0. Jednota je aj naďalej druhá v tabuľke. Podunavac sa vyšplhal na 5. miesto a Omladinac je 10. V 9. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh Dunaj na svojom teréne v Starých Bánovciach remizoval so Slobodou z Dolného Továrnika 1-1. Novopazovský Radničky prehral v Novom Sade s Indexom 0-2. Dunaj je v tabuľke teraz 10. a Radničky 13. A ešte 9. kolo Sriemskej ligy. Jadranc Golubiniec prehral na hosťovaní v Nočajskom Salaši, kde hral s Budúcnosťou. Výsledok 0-7. Srémac na svojom štadióne vo Vojke vyhral nad Borcom 1925 z Martiniec 3-1. Jadran je teraz 8. v tabuľke a Srémac 11. V utorok by malo byť podľa meteorológov oblačno, dokonca nevylučujú ani zopár dažďových kvapiek, no podvečer by sa malo vyjasniť. Teploty sa budú pohybovať od 11 do 18 stupňov, slabúčky vietor pocítime z viacerých svetových strán. V ďalších dňoch teploty od 9 do 19 až 20 stupňov. A na záver ešte 2 dni a 4 meninové mená. Dnes vo Vojvodine oslavujú Gedeon a Slavomíra, zajtra Zvonimír a Zvonimíra. Pondelkové televízne správy končia. Dovidenia zajtra.